Ahojte, dneska ideme spolu s Kofi prvýkrát na výstavu. Neboli sme na žiadnom tréningu ani nič podobné, trénovali sme len doma, čo som posielala fotky a videa chovateľke. Aj to som úplne, že netrénovala poctivo, skôr som to tak zanedbala, že sme si dali asi tak 3 tréningy. Takže teraz to ideme podať tak tréningovo, že ideme sa tam proste zabaviť. Akože už sa v živote nebudem sťažovať na to, aký drahý je dog dancing. Či už skúšky, súťaže, čokoľvek. Už sa v živote nebudem sťažovať. Pretože za jeden deň výstavy, čo v tom kruhu predpokladám, že máme tak 5 minút, 70 €. Dobre, platila som posledný deň prihlásenia, ale 70 € za jedného psa. A ešte tam musím platiť 10 € parkovné. Takže to je že brutálny masakér. A som rada, že moje hobby je dog dancing a nie výstavy, lebo to by som asi fakt nedala. Tam tuším iba 3 psy, preto ideme v piatok, že menšia konkurencia, ale naozaj nič neočakávam, takže uvidíme, či to vyjde. Takže let's go! Nie, dobre, to som nemala zabočiť. Nebolo napísané to Robránová ísť do Lunda, ale všetky auta idú sem, takže ideme za nimi. Dobrý! Áno. Môžem 5 pásť? Jasné. Peňažky potom pri okienku. Aha, dobre. Dobre. Páči sa. Ďakujem krásne. Dovidenia. Dobrý deň. Ďakujem krásne. Dovidenia. No a ešte čo tam mali napísané je, že ak vystúpite z parkoviska a že je jednorázové, takže keď odídete z parkoviska, napríklad, že som sa ísť do obchodu a chcem sa vrátiť, tak znova musím zaplatiť 10 €. Organizačne to musí byť brutál. Proste mať tu toľkých ľudí, tam bolo tuším 5 ramp, mať tu ľudí, ktorí proste typkovia ukazujú, kde máš ísť, aby sa parkoval, aby v tom mali poriadok, aby si neblúdil po celom. Potom vnútri organizačne, akože no. Zistila som, že ideme prvé v kruhu, čo znamená, že musím si ísť rýchlo pre stoličku a potom obkúkať veci, čo robia, jak robia. Lebo ešte som dúfala, že predo mnou niekto bude, aby sa Kofi pozrela vysať na toho psa pred nami, lebo učíme akurát chôdzu pri nohe, takže má hlavičku hore, čo je super pre dog dancing a ostatné veci, ale túto tuším za to sprdávajú. Takže ideme rýchlo na kone, zobrať veci z auta a utekáme tam čekovať. Držte palce. Ježiš, nemám ešte natáčať. Počkaj, tak to mám, ako to mám vypnúť? Nie, ešte. Nie. Ešte jedný. Ako to mám vypnúť? Už stlačím to zase. Jedla totiž to, okrem tých štyžiatek v aute. Bublinky. Priskať. Ale Taro by som nekupovala. Prečo? Lámu sa na tom zuby psom. Fakt? Ale iba tebe. Hasilo mne. Ja Môj to pes dlhodobo... už 2 zuby si zlomil. Ja to dlhodobo používam. OK. Milujem ľudí, ktorí rozmýšľajú
A ja? Mi povedzte, akože som chudá, ale až tak? Zase ne. Zahluštilo by som niektorých ľudí. Kofi dostala VD jednotku, boli sme v tom kruhu 2 a asi len šťastie pre nás to, že ten druhý psík bol taký ustrachaný, ale rozhodca chválil, ako Kofi behá, aká je celkovo taká ten pohyb proste, že má. Ale keby na ňo neskočila, keďže on ako išiel ohmatkať a prišiel nás pozdraviť, tak Kofi sa začala z neho tešiť a začala na ňo skákať. Tak bol taký, že je vaša prvá výstava, že? A ja, že hej. A on, že treba veľa trénovať, ale bol taký, že proste, že škoda, že proste sa neudržala. Tak som bola taká, že dobre, nevadí. To vidno, že to je inakšie, že na iných veciach si človek dá záležať, ale že tam ešte aj s pudrom farbia psy a že si zoberú žehličku na Austrálákov, aby tam vyžehlili srdc, aby ju nemala takú tú strapatú, ale mali peknú rovnú. To už bol pre mňa extrém. Ja som Kofi ani nekúpala. Ani len želátky som mi neokúpala. A ešte som Sáre, keď som bola u nej, slúbila, že však hej, po želátky potom ostrihám, tie medzipazurikové one. Neostrihala som. Ale akože, celkovo deň fajn, my sme boli pozrieť potom obchodíky, s babami bolo super. Jediná, čo je tá cena toho, že proste fakt dať 80 € za to, že vlastne ani nič a my sme si tým pádom ani nič neodniesli, keďže máme VD jednotku, tak je to masaker. Keby to bolo tých 25, ešte 30 €, tak si poviem, že dobre. Myslím, že je to dosť na takéto hobbičkovanie. Ale najbližšie, čo sa asi chystáme, bude klubová výstava. Budeme trénovať. Len čo ona, keď ľubí tých ľudí. A toto je taká vec, že mi sa to úplne nechce do toho dávať tú energiu a trénovať to, že skôr som proste budem si trénovať iné veci. Takže uvidíme. Teraz idem domov, trošku sa napapám, oddychnem si, kúknem Bridgertonových, lebo už to musím dopozerať. Akože viem, jak to skončí, podľa kníh, čo som videla na TikToku, lebo som to nevydržala. Ale či to aj takisto stvárnia, som zvedavá. A my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute!